Minulý rok sme pre vás pripravili videá primárne z našich slovenských stredísk a túto sezónu sme zahájili u našich severných susedov rovno za hranicami v stredisku Jurgovský. Lyžiarske stredisko sa nachádza v nadmorskej výške 1045 metrov nad morom s naozaj nádherným výhľadom na Belianske Tatry a spolu s 2 lanovkami a 4 vlekmi je tu dokopy 7,5 km zjazdoviek pre lyžiarov, snowboardistov a ak budete mať šťastie a napadne dosť veľa snehu, viete si tu nájsť aj nejaký prašan v lesíku. A všetci milovníci večerného lyžovania tu nájdu samozrejme aj osvetlené zjazdovky. Pre začiatočníkov a deti je tu lyžiarska škola, škôlka a dokonca taký ten výťah pre deťurence, ktoré ešte nevedia jazdiť na vleku alebo sa ich bojíte zobrať na lanovku. A ja som dostala tip na super lokálnu dobrodku, že vraj tu majú zapekanku so syrom, s hríbami a s kečupom, tak neviem ako vy, ale ja to idem skontrolovať. A štyrma vlekmi, 4 vlekmi, 4 vlekmi. Ešte raz, prepáč.